sa presmerovaním. To bol ten redirect. Myslím, že toto bolo. A teraz ideme komunikovať. Čiže tá prvá komunikácia, alebo ten typ je pomocou rúry. A rúra má dva konce. Jeden na čítanie, druhý na zápis, samozrejme. Nájdeme si to vyskúšať. Bude aj tento seminár potom neskôr pridaj na YouTube. Áno, všetko, semináre, cvičenia, aj prednášky budú na YouTube. Nahrávame to. A tu máme typické použitie rúry týmto príkazom. Poďme si to vyskúšať. A Mac kvemu. Čiže vidíte, že sú tam dva príkazy. Je tam ls, je tam potom rúra a je tam grepx. Čo to znamená ls? To už ste videli, to nám vypíše zoznam súborov. Je to, myslím si, že skrátka od listing. A ten výstup z toho procesu je presmerovaný cez rúru, čiže interne to ide do nejakého buffera. No a potom to ide do príkazu grepx. Ten myslím si, že tam ešte nebol spomínaný. Príkaz grep je to tiež niečo skratka, len teraz si neviem spomenúť čoho. Ešte je príkazy get, regular expression and print. Vynikajúce, díky. Čiže ide o to, že však regulárne výrazy ste už na nejakom predmete mali. Každý jeden riadok, ktorý dostane tento príkaz, je namečovaný na regulárny výraz, ktorý je prvý argument toho príkazu. V tomto prípade je to x. Čiže v každom riadku vstupu, ktorý dostane grep, kde sa nachádza x, tak ten bude vypísaný, respektíve namečovaný. Čiže dá sa povedať, že je to akýsi filter. No a keďže to ide z tej rúry, tak z tej rúry to ide do vstupu toho príkazu grep. Takže aby sme si to ukázali, najskôr iba čisto ten ls. A vidíme, že napríklad x sa nachádza tu, takže tento riadok určite bude vypísaný. Aj tento pravdepodobne. A iné tam už x nevidím. Takže poďme na to. ls. Rúra grepx. A, txt ešte. Dobre, čiže máme 3. Čiže išiel výstup do grepu, grep to spracoval a vypísal iba tie príkazy, ktoré obsahujú ten daný regulárny výraz. Takže nejakým takýmto spôsobom to tam prechádza. Pozrieme sa na to čoskoro aj detailnejšie. Ako to teda ide interne? Interne sa tam používa systémové volanie pipe. No a to systémové volanie funguje takým spôsobom, že keď ho zavoláte, tak sa vytvoria dva súborové deskriptory. Čiže pri Open to bol iba jeden, pri Pipe 2, pretože rúra má dva konce. Ten je čítací, z neho dostávate informácie a ten druhý súborový deskriptor je zapisovací, do neho tie informácie vkladáte. No a je to príklad Pipe 1C. Nájdete na stránke MIT a čoskoro to pribudne aj na našej, ak to tam už nie je. Takže ja sa idem pozrieť na ten užívateľský program, čiže je to v priečinku user, tam sú užívateľské programy Pipe 1.c. No a čo teda ten program robí? Čiže tuto vidíte, tu sú tie dva súborové deskriptory, je tu nejaký 100-bajtový buffer, nejaké číslo pravdepodobne na počet prečítaných bajtov. Vytvoríme rúru a ono nám to vráti dva súborové deskriptory. Prvý na čítanie, druhý na zapisovanie. Ešte pripomínam, že to systémové volanie pipe, pokiaľ by sa mu nepodarilo vytvoriť tú rúru, tak vracia chybovú hodnotu, čiže
nejaké číslo menšie ako 0. A to by ste mali, keď budete programovať tie zadania a laby, kontrolovať, pretože takto bude, ak by sa tu stala chyba na tomto riadku, tak program bude pokračovať ďalej bez tých deskriptorov a nastanú ďalšie chyby. Takže je dobre si to kontrolovať, aby ste videli už na začiatku, že kde tá chyba nastala, aby ste spätne netrekovali potom, že kde sa to stalo. No a teraz, tento proces sa bude rozprávať sám so sebou, zatiaľ to nie je veľmi zaujímavé, ale zoberie 14 znakov, this is pipe, 1, nový riadok, zapíše to do zapisovacieho konca, všimnite si, že je tam jednotka, potom prečíta následne veľkosť toho buffera, čiže snažiť prečítať všetkých tých 100 bajtov. Ono z tej rúry samozrejme vylezie iba N, to bude tých 14 a číta z toho čítacieho konca z nuly. Následne sa to zapíše sa to do jednotky, čo už pravdepodobne viete, že to je štandardný výstup. Zapíše sa tam bajtov, čiže mali by sme to vidieť. Poďme to vyskúšať. Mac kvemu. Pipe 1. This is pipe 1. Čiže vložil to do rúry, prečítal to z rúry. Jednoduché, triviálne. Neviem, či sú nejaké otázky. A idem sa pozrieť. Tu budú aj nejaké technické. Vyskúšam, potom sa aj na to kúknuť. No, vidím, že sú tu nejaké problémy s Macmi, no na to sa pozrieme. My tu nemáme žiadny Mac ja s prednášajúcim, takže treba sa kúknúť na stránku na MIT, či tam nie je niečo updatenuté. Pravdepodobne ten Brew tam bude mať nejaký problém s tým balíčkom, respektíve s tým repozitárom. Áno, niekto píše, že exec pipe 1 failed. Treba si tam pridať ten program, áno, nie je tam v tej virtuálke. Dominikovi Vozárovi šlo to s Macom, takže on by mohol napísať návod. Alebo má nejaký dobrý Mac. Otázky k tomuto, ak sú nejaké, poďme ďalej. No, takže oveľa zaujímavejšia komunikácia je samozrejme medzi procesmi, lebo to je také neštandardné, keď sa proces sám so sebou rozpráva, tým nič nedosiahne. Takže takým spôsobom treba použiť na vytvorenie nového procesu, už vieme, že sa používa fork, no a správne treba použiť pipe. No a tu je taký špeciálny príkladík, že ako to funguje pri tom LS rúra grepx. A toto by som vysvetlil asi na nejakom zaujímavejšom diagrame, ale ide tam o to, teda zatiaľ si to takto povieme, že Shell teda najprv musí vytvoriť tú rúru, musí vytvoriť ten komunikačný prostriedok a potom sa forkne dvakrát. Čiže v jednom tom forku bude bežať LS, v druhom tom forku bude bežať grep. A musí sa forknúť dvakrát, lebo keby sa forkol iba raz, tak potom samotný ten shell by prestal existovať, keby sám spustil jeden z tých príkazov. Čiže musia byť tri dokopy. No a potom ten súborový deskriptor 1 vo forku pre LS, to je štandardný výstup, tak ten musíme presmerovať nie na monitor, ale musí ukazovať do tej rúry a na zapisovací koniec rúry. A ten súborový deskriptor zase
nula štandardný vstup v tom grepe, čiže chce prijímať tie dáta, musíme tam nastoknúť tú rúru, čítací koniec rúry. Urobí sa exec pre LS, pre grep, a tie procesy samotné, ktoré tam už bežia, ten LS, ten grep, vôbec netuší, že čo je za tými súborovými deskriptormi, nevie, že či tam je monitor, či tam je klávesnica, či tam je nejaká rúra alebo nejaké úplne iné zariadenie. On tam proste zapisuje do toho, číta z toho a nemusí nad tým uvažovať. Čiže to je taký ten princíp tej abstrakcie, ktorú ponúka operačný systém. A poďme si to nakresliť. Nech je to jasné. Ja tu mám takýto whiteboard, uvidíme, že či to bude fungovať. Takže máme na začiatku tam ten shell. Ja si ešte otvorím na druhom okne. Taký vzorovník. Zatiaľ sa pýtajte otázky, ak niečo nebolo jasné. Sa riešia tie chyby vo virtuálke. OK. Takže máme tu proces shell. A máme jeho tabuľku súborových deskriptorov. FD table. Skúsim nejakú peknú tabuľku. Tie prvé štandardné sú tam deskriptory, tie sú už naplnené. Pribudú nám aj nejaké ďalšie. Si zmažem. No a teda, čo je napojené kde? Keď je normálne ten shell spustený, nič ešte neotváral, žiadne súbory, tak tie prvé tri sú napojené niekde na terminál. Čo je do terminálu, môžete zapisovať, respektíve vidíte, čo tam je vypísané na obrazovke. Terminál a teda tieto šípky všetky budú smerovať sem. Čo je nula, to, čo napíšete do terminálu, ide do tej nuly a to, čo proces chce vypísať, ide cez jednotku a dvojku do terminálu. Ten terminál budem označovať trojuholníčkom, aby to bolo jasné, lebo bude ten diagram zložitejší potom. No, takže čo sme si tam prečítali v tej prezentácii, skúsme sa k tomu vrátiť. Čiže shell vytvorí rúru najprv. Takže ten shell tam musí mať nejaké tie súborové deskriptory, čiže bude tam mať, potrebuje ich dva samozrejme. A potom zavolá tú systémové volanie pipe, fd, ideálne je zase skontrolovať návratovú hodnotu, ale toto nebudem robiť. No a čo sa potom stane? Vytvorí sa niekde v operačnom systéme nejaká rúra. Ja ju skúsim označiť takým obdĺžnikom ako rúra, keď sa na ňu z boku pozeráte. A teda napojí prvé voľné deskriptory. Ono, tá tabuľka je, môžete za úlohu zistiť, že koľko má tabuľka súborových deskriptorov v XV6. Ona je väčšia, ale pravdepodobne je konečná, čiže ono je tu ešte 5-6, len nie sú tam vyplnené tie hodnoty. No a keď vytvoríte nejaké to nové zariadenie, čiže použijete Open, alebo Pipe, alebo potom ešte nejaké ďalšie systémové volania, ktoré spomeniem napríklad DUP, tak systém nájde
prvý voľný súborový deskriptor, čiže dajme tomu, no nie, dajme tomu, 0 je plná, 1, 2, 3 je prvý prázdny, takže ono to sem napojí a ten prvý je ten čítací koniec, že to je ako read, tuto bude write, no a napojí to. Dobre, ja sa idem pozrieť, či nie sú nejaké otázky, i keď asi zatiaľ nie. Aha, ako v kóde vyzerá implementácia LS grep? Áno, ukážem to, určite to ukážem. Však teraz na tom pracujem. No, zatiaľ nie v kóde, ale uvidíte to za chvíľu. Čo sa potom deje? Shell urobí fork dvakrát. Jeden pre LS, druhý pre grep. Poďme to urobiť teda. Takže urobí sa dvakrát fork. No a potom ten proces, jeho adresný priestor je skopírovaný, zduplikovaný. A takisto je skopírovaná aj tá tabuľka súborových deskriptorov. No a teraz môžem využiť zaujímavú feature, ja si to takto zoberiem a skopírujem. No, tabuľka mi zmizla. Ešte raz. No, čiže to je prvá kópia. A urobí ešte druhú. To je druhá kópia, druhý fork. Čiže toto sú teda samostatné procesy. Hej, čiže to je, toto je, nazvime to, že potomok A a potomok B. No, toto je skopírované, tie tabuľky. A tieto tu rúry, tie sú, neboli skopírované, sú to smerníky a ukazujú na to isté zariadenie. Čiže mal som aj takú verziu diagramu, kde to bolo akože jedno a potom som tam takto kreslil tie šípky, ale to bolo také ťažko pozerateľné sa na to. Čiže toto je všetko jeden objekt v systéme, aby bolo jasné. Čo bolo na prednáške, tá tretia tabuľka, tak to už nekreslím. Toto je zjednodušená verzia. No, a čo potom urobí ten proces? Nahradí FD1 vo forku pre LS za zapisovací koniec. Tuto bude LS, tento proces, dajme tomu, a tuto bude grep. Ale zatiaľ je to stále ten shell. Hej, čiže dám to do zatvoriek, ešte to vôbec nie je ten proces, lebo nemáme správne nastavené tie rúry. Chceme sa vlastne dostať k tomuto. Chceme mať LS, grep X. Takže z LS pôjde výstup do rúry. No a ako to dosiahnuť? Čiže tam bolo spomínané, že musíme najskôr, no musíme presmerovať, chceme, aby teda táto jednotka šípka neukazovala na terminál, ale ukazovala sem. No a máme obmedzené množstvo systémových volaní, respektíve nemôžeme len tak povedať, že jednotka ukáž tu. Musíme to urobiť špeciálnym spôsobom, čiže najskôr musíme zatvoriť jednotku. Čiže musíme zrušiť to spojenie jednotky s terminálom. Čiže to urobíme pomocou systémového volania close. Neviem, či o tom padla reč na prednáške, ale close zatvorí. Tam sa to aj niekto pýtal, tuším, že ono to, ten close funguje tak, že zmaže túto šípku. No. Nevedel som túto zmenšiť tú gumu, ona je strašne veľká, takže a budem si to musieť takto prepisovať. No. A
Čiže teraz tá jednotka už neukazuje tu. A teraz použijeme ďalšie zaujímavé systémové volanie, ktoré sa volá že dup. A dup duplikuje nejaký súborový deskriptor, ktorý si vypoviete. Čiže keď napríklad tam... ktorý by som mal teraz zduplikovať? Dám vám otázku, nech sa aspoň trošku vojdete do toho seminára. Pravý klik na gumu, ja som to skúšal. Nejde to, lebo tuto keď takto dám, tak ono mi tuto dá iba, že vymazať plátno. To nechcem, to radšej nie, lebo ešte sa mi to zmaže. Dup F1. F1 je zapisovací koniec rúry. To je správne. Čiže dáme tam dup. FD1, vynikajúco. Čiže vlastne tá hodnota toho je tá štvorka. Takže teraz sa nám tu vytvorí takáto šípka. Všimnite si, že teraz jednotka aj štvorka ukazujú na to isté zariadenie, na to zapisovacie. Čiže teraz by som mohol do štvorky zapísať, išlo by to do rúry, mohol by som aj do jednotky zapísať, išlo by to do rúry. No, čo sa potom následne deje? Poďme podľa tej prezentácie. Áno. Však je to v tej prezentácii napísané a ja sa tu pýtam. Nahiaj. Dobre, čiže teraz už hádam, môžem ísť rýchlejšie. Zatvoríme nulu. Ešte teraz ide... vstup z rúry. Takže toto sa mi bude lepšie gumovať asi. Ak. A teraz... Čiže čítať budeme, čiže bude to, poje to do tej čítacej strany rúry. No a to sa urobí dup FD0. Respektíve systémovým volaním. No a potom, čo je už taká... interná vec, nemali by sme tie deskriptory nejakým spôsobom míňať, teda mali by sme ich zatvárať, takže napríklad tento shell potom určite zatvorí tú trojku aj štvorku, lebo on ich nepotrebuje. A toto je podobné, hej, čiže close 3-4, čiže toto spojenie už nebude. Toto spojenie taktiež nebude. Ani toto. Zostane tam iba to, čo by tam malo byť. Čiže toto ideme na ten zapisovací koniec. A toto na čítací. Čiže zavreli sme to, čo nepotrebujeme. No a potom ten slávnostný záver, slávnostný koniec je vykoná exec pre ls a grep. Čiže exec a idú tam tie argumenty, to už nebudem vypisovať. No a poďme to teda sledovať, čo sa tam deje. Čiže ls začne vypisovať všetky tie priečinky, súbory a všetko to tečie do jednotky. ls nevie, kam píše, ale systém to bufruje do nejakej rúry zapisovacieho konca a grep spustí sa, začne príjmať nejaké dáta, číta ich zo štandardného vstupu a k nemu plynú teda tá nula nie je pripojená na terminál, ale je pripojená na čítací koniec tej rúry. No, takže to je také diagramové vysvetlenie toho, čo sa tam deje. Ukážeme si to aj v kóde, pozriem, či nejaké otázky nepribudli. Uh-huh.
A to je nejaká otázka. Keby sme zatvorili tie FD 0 a 1 ešte predtým, ako zavoláme pipe, nebolo by to lepšie, nech si ich ten pipe sám vyberie, keďže budú voľné. Áno, aj takým spôsobom sa to dá urobiť, lenže nie je úplne garantované, že nie som si teraz istý, že či je garantované, že budú v tom read-write. No, pán prednášajúci si chce niečo povedať. No, išlo by to, jediný problém by bol, že rodič by stratil možnosť vypisovať na terminál a načítavať z klávesnice. No, to je pravda. Čiže to asi Shell nechce urobiť. Bo ďalšie všetky ostatné programy, ktoré by boli spúšťané z toho rodiča, tak by už mali vlastne znovu kópiu tých deskriptorov a tým pádom už žiaden program, žiaden príkaz by nemal štandardný vstup a výstup orientovaný na terminál. Mm-hmm. Prečo je potrebné pridelovať R a dvojité vek 0 a 1? A to je tak definované, to systémové volanie pipe, že ten prvý deskriptor, ktorý dá do toho poľa deskriptorov, je čítal s indexom 1 aj zapisovací koniec rúry. Čiže to je definícia toho systémového volania. Dá sa táto schopnosť rodiča manuálne obnoviť. Bolo by potrebné otvoriť zariadenie terminál, čiže určite áno, ale neviem, či v tejto XV6-ke mal by existovať. Ako? V XV6-ke to nejde, ale Linux alebo tie Unix-like systémy to umožňujú. Mm-hmm. Áno. V Linuxe akože všetky hardwareové zariadenia, ktoré sú vstupno-výstupné, môžu byť reprezentované a väčšinou sú reprezentované ako nejaké súbory, ktoré keď otvoríte tým openom, tak môžete k ním pristupovať. Čiže môžete urobiť aj taký experiment, že si napríklad na surovo otvoríte hard disk a môžete čítať z neho, len radšej iba čítať. Nejaké otázky ešte? Mohli by ste zopakovať, aká je presne funkcia dup. Čiže dup zoberie číslo súborového deskriptora a zduplikuje ho na najbližší voľný deskriptor. Čiže dajme tomu, teraz tu máme takýto stav tohoto potomka A. Vidíme, že najbližší voľný deskriptor je trojka. Čiže teraz, keby sme urobili dup napríklad 2, tak čo by sa stalo? Skopíroval by túto dvojku a hodil by ju na najbližší voľný je trojka. A takto by to urobil. Je jasné? No a koľko otázok? Ako tu odliším potomkov? Budete vidieť, po prvom forku bude jeden potomok a potom, keď urobíte ten druhý fork, tak bude druhý potomok. A ako ten... Určite zavoláte tie forky po sebe, ale musíte ich volať samozrejme v tom shelli. V tom pôvodnom rodičovskom procese. Lebo keby ste potom ten fork zavolali hneď za, ani by ste nekontrolovali, že či ste rodič, alebo či ste potomok, tak by sa to potom začalo vetviť. Treba si to rozpísať. Nula vstup, klávesnica, to znamená zápis, jedna výstup, monitor, to znamená čítanie. A netreba miešať tie štandardné deskriptory a tie pipy, to sú iné veci.
Ale principiálne je to definované tak, že aj pri štandardných deskriptoroch, aj pri rúrach 0 je čítanie. Je čítam z klávesnice, nie zápis. To je jednoducho čítanie a jednotka je zápis. Aby sa to neplietlo, tak je to tak definované rovnakým spôsobom. Tak, tak. V kóde bude ukázané odlišovanie, tento diagram na to neslúži. Á, to pán prednášajúci píše. Dobre, no, asi sme vyčerpali tie otázky. No, a teraz sa môžeme pozrieť na ten kód teda. Obrazok sme mali. Program Pipe 2. Poďme na to. Je to dosť podobné, ako sme mali predtým. Pribudol tu nejaký integer feed, buffer, súborové deskriptory zostali. Čiže prvé, čo sa tam urobí, vytvorí sa rúra, opäť to isté, čo sme mali. Ale teraz je tu tá zaujímavá vec, že za tým ide fork. Tu ešte pripomínam, že keby ste urobili najprv fork a potom vytvorili tú rúru v nejakom z tých procesov, tak už to nebude to isté zariadenie, už to nebudú tie modré obdĺžničky, ale bude to nejaký modrý obdĺžniček, zelený obdĺžniček, bude to iné rúry a by tie procesy už nemohli komunikovať. Čiže najskôr treba vytvoriť rúru a potom sa skopírujú tie tabuľky pri forku a potom tie šípky ukazujú na ten istý objekt, na tú istú rúru a preto môžu spoločne komunikovať. Takže keď pizza rovná nule, tak tento kód, tento jediný riadok vykoná iba potomok, dieťa. Čiže dieťa do zapisovacieho konca rúry zapíše zase tých 14 znakov, čo sme už minule videli. Táto časť kódu sa vykoná buď v rodičovi, alebo ak ten fork zlyhá. Takže tu si treba dávať pozor, keď budete vyprogramovať tie zadania, tak určite kontrolujte návratovú hodnotu, ak je menšia ako 0, tak nastala chyba a dajte si tam nejaký chybový výpis, lebo potom môžete byť zmetení, keby toto zlyhalo, tak by tam bol použitý súborový deskriptor, ktorý neexistuje nejaká divná hodnota, aby to zakapalo na niečom inom a nevedeli by ste, že to v skutočnosti zakapalo na tom forku. Takže treba kontrolovať tie návratové hodnoty. Tuto rodič začne čítať, bude sa snažiť prečítať zase 100 bajtov, lenže read mu vráti nejaký menší počet a ten potom vypíše. To sme všetko videli pri tom predchádzajúcom programe. Jediný rozdiel teraz je, že sú to dva rôzne procesy. Takže kernel bootuje, pipe 2. Jediný rozdiel je, že ten výpis je iný, je tam pipe 2. A teraz sme mali spustené dva procesy. Zaujímavé, že bola tam tá premena pit, bola vôbec použitá? Teraz mi to tak napadlo. No, tam iba dali, chceli asi nejaký get pit. No, ale s tým getpidom budeme na cvičení robiť, takže to nechám tam. Nejaké otázočky k tomuto? Počúvam tiež, ak sú nejaké. Dúfam, že je všetko jasné zatiaľ. No a ideme asi na posledný príklad. Čítanie obsahu priečinku A. Čiže dup 2 a dup FD 1 je to isté. Iba v tomto príklade, čo som mal... No, pozor. Nie. Ani v tomto príklade, lebo tam boli trojka a štvorka. Dup 2 je duplikovanie deskriptora s číslom 2 a dup FD1 je duplikovanie deskriptora s číslom FD1, respektíve s číslom, ktoré sa nachádza v položke s indexom 1 v poli FD.
To je celá tá definícia. Čiže záleží od obsahu toho poľa. Pokiaľ sa to náhodou zhoduje, tak je to, ale není. Že či môžem dať v programe PIPE vypísať čísla deskriptorov v FD0 a FD1. Vynikajúci nápad. Čiže môžete tipovať, že aké čísla tam budú. Podľa toho diagramu, ktorý som kreslil, tak štandardné 0, 1 a 2 a ja predpokladám, že tam bude 3 a 4. No, takže ideme, skúsime tento, no však veď je jedno, ktorý. Takže IP print f fd 0 je percento d. Tak. Že to mám dobre. A teraz tu to dáme FD0. FD1. Uvidíme. No jasné, mám to zle. FDS a opravím to aj tu, aby zase neboli nejaké nezrovnalosti v tom. No, čiže v 0 je 3, na indexe 0 je 3, na indexe 1 je 4. Takže hádam, toto je potom jasné. Keby sme to chceli dupovať, tak nebude tam tá dvojka. Nejaké otázky? Super. Čítanie obsahu priečinku. Bude tam taká úloha, možno už ju aj niektorí máte, myslím, že to je tretia, naprogramovať nástroj Find. A Find musí hľadať súbory na disku, a teda musí nejako vedieť prečítať priečinok a nejako zistiť, že čo sa v tom priečinku nachádza. No, prekvapenie, v Unixe je väčšinou všetko súbor, a teda aj priečinok je súbor. A teda ten priečinok obsahuje asi nejaké informácie o tom, že čo, aké súbory sa tam nachádzajú. No, poďme si to pozrieť. Príklad list.c. Takže ešte raz opakujem, že tieto program checky sú na stránke MIT a dnes budú aj na stránke UIM, ak tam už nie sú. V sekcii prednášky. No. Takže máme tu otázku. Keby chcem spustiť viacero procesov simultáne, tak stačí fork hodiť do cyklu, alebo sa to robí, dá spraviť inak. Môže byť, len opäť, treba si dávať pozor, aby ste neurobili fork bombu, čiže treba kontrolovať, ak chcete spustiť, že 10 potomkov, môžete si urobiť cyklus od 1 po 10, ale musíte potom, ak ste potomok, vyskočiť z toho cyklu, lebo potom potomok začne tvoriť a potom ďalší potomok. A ešte jedna dôležitá vec, to slovo simultáne. Treba si dávať na to pozor, lebo nespúšťate ich akože úplne naraz, lebo ten fork stále ide, že fork. A potom zase fork. Je to, nedá sa hovoriť o nejakej simultánnosti. Ale hej, akože snáď je jasné, čo tým myslím. Čiže áno, dá sa, ako fork môžete používať hoci kde, len treba vždy po uskutočnení toho forku zistiť, že čo sa stalo. Či nenastala chyba a či ste rodič alebo dieťa. No, takže teraz k tomuto programu list. Že vraj program list vypíše názvy súborov v aktuálnom priečinku.
Máme tu na začiatok nejakú zaujímavú štruktúru. Poďme sa mi pozrieť, čo obsahuje. Volá sa, že DRent a je to zase skratka z Directory Entry alebo položka priečinka. No a je tu nejaké zaujímavé číslo INUB. To je zase skratka inode number alebo číslo iUzlu. To už som v čete písal včera, že iUzol alebo to číslo je jednoznačne identifikuje nejaký súbor na disku. Čiže každý súbor, ktorý máte uložený, tak nie len, že má nejaký názov, ale má aj nejaké konkrétne číslo. A to číslo je jedinečné, pretože vy môžete... niekto sa hlási? Niekto cekol. Čiže vy môžete mať na jeden súbor aj viacej názvov, pokiaľ používate linky, ale to číslo je vždy jedinečné pre konkrétny disk. No a potom tam máme názov a to už je ten názov toho súboru, respektíve tej položky. Lebo ešte neviete, že už toto môžete vidieť, že akú dĺžku súborov podporuje XV6. Javne asi 14, čiže dlhší názov tam súbor nemôže mať. A poďme sa pozrieť, čo ten program robí. File descriptor, máme tu jednu tú štruktúru. No a otvoríme súbor bodka. Bodka je taký implicitný súbor, ktorý teda vyjadruje priečinok, aktuálny priečinok pre daný proces. Čo dá sa povedať, že že je to priečinok, v ktorom ten proces beží, ale nemusí byť nevyhnutne tam uložená tá binárka toho procesu. Čiže current directory. Myslím, že to poznáte. Potom sa tu niečo číta v cykle. Číta sa veľkosť tej štruktúry, číta sa ten súbor, ktorý sme otvorili a číta sa až dovtedy, až kým sa nedokončí čítanie, pretože read nám obvykle, ak sa všetko podarilo prečítať, tak bude rovné, lebo tá veľkosť štruktúry bude kompletne načítaná. V opačnom prípade bude už koniec súboru. A vidíme, že ak ten aName má nejakú hodnotu, tak potom bude vypísaný názov tej položky. Čiže môžete si to tak predstaviť, respektíve ono to tak aj naozaj je, že tie priečinky sú reprezentované takýmito štruktúrami bajtov, ktoré sú naskladané za sebou. Je tam najskôr číslo toho súboru a potom je tam jeho názov a ide to pekne ako taký zoznam. Vďaka tomu môžete vedieť základ toho čísla, ale to už má na starosti už priamo ten operačný systém. Poďme sa pozrieť na to, ako to beží. Máme QEMU, program list, no. A vidíme, že to má veľmi podobný výstup ako LS. LS tam má trošku viacej tých informácií, pričom ten list naozaj iba vypíše, a ten list je aspoň rýchlejší o kúsok, vypíše obsah aktuálneho priečinku. A toto budete potrebovať pri tom finde. A môžete sa potom aj inšpirovať programom LS. Môžeme pozrieť, ten LS nie je až taký strašne dlhý, 85 riadkov, aj spoločne s medzerami a komentármi. A tento program si určite potom naštudujete v rámci toho labu. Čiže tuto vidíme, že otvorí sa asi ten priečinok, ale je tu napríklad aj nejaké zaujímavé systémové volanie fstat, ktoré zisťuje informácie o tom súbore, že či to je súbor, alebo či to je priečinok. No.
Myslím, že to bol aj koniec prednášky. Dostávate za úlohu, ešte raz pripomínam, prečítať si prvú kapitolu z knižky XV6. Áno. Pán prednášajúci, nech sa páči. Či by si mohol ukázať úpravu súboru Makefile, keď si chcú pridať vlastný program do XV6, kde pridať ten jeden riadoček? Mm-hmm, to je vynikajúci nápad, takto, akurát to naplní čas. Čiže Makefile, ešte raz trošku pomalšie, veľké M, Makefile, a súbor obsahuje všetky informácie, že ako zostaviť ten operačný systém. Keď tam pridáte nejaký nový program, tak musíte povedať tomuto zostavovaciemu súboru, že pridali ste tam nejaký nový program a chcete, aby ho skompiloval a pridal do toho operačného systému. A to urobíte tak, že nájdete premenu uprox z užívateľských programov, všetko veľké, a pridáte tam dole názov vášho programu. Alebo môžete to pridať hocikde, ja to dávam na koniec. Čiže zoberiem si jeden riadok vždy a tuto upravím ten názov. Ten názov vždy začína potržníkom a váš program. Bez bodka C, iba presne sa to musí rovnať tomu názvu toho C-čkového súboru bez prípony. Keď to takto dáte, tak ho skompiluje. Čiže napríklad tie programy, čo som teraz ukazoval, pipe 1, pipe 2 list, už ich tu mám takto vložené. No, ešte nejaké otázky ideme pozrieť. Kde sú uložené tie programy? Á, jasné. A to sú užívateľské programy. Užívateľské programy sa dávajú do priečinka. Hádam, to bolo k tomuto otázka. User. Tam sú všetky užívateľské programy. Môžete vidieť, že... skúsime si to takto. Že je ich tam zo... 22, ak som dobre zrátal. Áno. Zase som počul zašuchtanie. Ako vytvorím ten file C, kde budem písať kód? Ten užívateľský program, že ako si ho vytvorí. Asi pomocou Vimka. No, my tu používame textový editor Vim. Ja vám ho veľmi vrelo odporúčam každému, ale môžete pokojne používať akýkoľvek textový editor. Čiže myslím si, že vytvorenie súboru by nemalo byť problematické. Vim, váš program.c a už môžem písať. Alebo napríklad Touch. Touch je na vytvorenie súboru, to je taká unixacká klasika. Díky. Dobre, ja už mám, lebo ja mám 50, takže máme koniec. Za 10 minút je cvičenie, takže predpokladám, že tam budú tí, čo majú tie kvantové počítače. Takže asi nie sú otázky. Tie vaše programy Pipe si tam máme pridať. Môžete, nemusíte, nie je to podstatné, to sú na také skôr edukačné účely, ale však môže sa to hodiť, čiže nie je to nutné. S tým operačným systémom si môžete narábať, ako chcete. Ja mám cvičenie až 10. a 12. Áno, bude cvičenie aj o 10. aj 12. Dnes sú cvičenia 9, 10 a 12. Tomu kvantovému programovaniu. Či je FreeBSD nejak podobné? Lebo vo BSD som robil v minulosti. Áno, FreeBSD je
unixácky systém, dokonca je viac unixácky ako napríklad Linux, lebo tá jeho línia pochádza priamo z Unixov. Takže áno, všetko sú to Unixové systémy, majú rovnaké tie základné systémové volania a áno, tá podoba nie je náhodná. Je rozdiel medzi týmto cvikom? Nie, nebude rozdiel, budem trikrát opakovať to isté. Keď dáte tento seminár na kanál, asi niekedy po obede alebo k večeru skôr. Môžem XV6 nainštalovať aj na Windows, subsystem for Linux. A ako to spustím, prosím, musíte to zistiť si sami, lebo viem, že študenti minulý rok robili na VSL-ku, že to mali nainštalované, ale presný postup neviem. Treba si samozrejme ten obraz nejakého systému stiahnuť, toho Ubuntu a skompilovať si tam tie nástroje. Malo by to fungovať. No, čak. Zoltán Škulté ti pomôže. Dobre, takže nejaké otázky ešte, ak budú, alebo ak som neprečítal, hoďte to potom na Discord a budeme sa tomu venovať. A teda o koľko? O 8 minút na cviku. Takže ďakujem za účasť a vidíme sa na cvičeniach.